Evakuovali jsme epidurální hematom, zastavili krvácení. Vyzerá to, že k vážnému poškodení mozku neprišlo. Nie je to s ním až také zlé. Naopak, kolega, s týmto mužom je to viac ako dobré. Ó, vy ho poznáte? Mhm. Pred rokmi, to som bol ešte len čerstvý chirurg, som ho zachránil hrobárovi z lopaty. Ó, takže dobrodruh, čo si nedá povedať, a vybúra sa na kolobežke. To platí aj pre vás, doktor Zima. Dve kolesá sú veľmi nebezpečné. Nie, žiadne kolesá. Tento pán trpel nechutenstvom, neustále vracal, mal krvavé stolice, schudol 20 kg. Neustále ho bolelo brucho a po všetkých vyšetreniach som zistil, že trpí krónovou chorobou, tak som mu odrezal kúsok tenkého čreva. Ako je na tom teraz? Myslím si, že veľmi dobre športuje, zdravo sa stravuje, dodržiava dietu, má gastroenterologickú ambulanciu a o pacientov sa stará aj ako rodinný lekár. Takže keď mu zavolajú aj o polnoci... Naskočí na kolobežku a nepozná brata. To nebolo pekné. Pekné. To naozaj? Toto sa ti páči? Brucho celé prerastené metastázami? Nie, len princíp. Mladý lekár zrazí na smrť chorú ženu. To má byť nejaká forma eutanázie. Čiže teba naozaj bavia tieto nemiestne vtipy? Pozri, niekoho baví čierny humor a niekoho baví nepatrične sa miešať do manželstva svojich kolegov, čo? Kriste, pane, tlak, chlapci, klesá aj tlak, komorová tachykardia, fibriluje. Schodík, defibrilátor. Nabiť na 150. Nabité. Ustúpiť. Vývoj. Nabiť na 200. Nabité. Ustúpiť. Vývoj. Nabiť na 250. Nabité. Ustúpiť. Vývoj. No tak. No tak, pani, naskočte. No tak poďme, dáte to, poďme! Keď to nechce dať. Asystolia. Adrenalin, poďme. No tak, poďme, naskočte. Páni, dáte to? No. No, dobre, máme ju. Dobre. To vážne? Naozaj si ju zachránil preto, aby si ju mohol ďalej mučiť? Nebudeme jak starej pani milosrdný. A ty čo vieš o milosrdenstve? Nevieš byť milosrdný ani svojej vlastnej žene. Takže Hana sa sťažovala Rebeke, hej? Nie, nesťažovala, ale mám oči. Všetci máme oči. Áno, takže vidíte, že máme na stole pacientku, hej? Prepáč. Prepáč. Ja sa tu priznám ako čestný chlap, že chodím na terapiu, aby sa o tom neklebetilo. A ty? Dobre, ešte raz jedno veľké prepáč. Môžeme pracovať?